Zišli sme sa pri príležitosti požehnania zrekonštruovaného a zreštaurovaného organového pozitívu. Organový pozitív je maličký orgán bez pedálu. Je to veľmi starý nástroj, má 300 rokov, je z dielne organára Zorkovského. Orgán jednoducho doslúžil, bol ponatieraný zvonku mnohými farbami, nástroj už nefungoval. No a keďže sme vedeli, že je to pomerne vzácny nástroj, tak sme sa snažili získať nejaké peniaze. Vďaka ministerstvu kultúry a mnohým donorom sa nám podarilo teda orgán zrekonštruovať a zreštaurovať. Reštaurovala pani docentka Kapriaková, tá robila tú organovú skriňu, urobila veľmi podrobný výskum, sňala všetky tie druhotné nátery, ktoré boli, zafixovala drevo, zakonzervovala, urobila zreštaurovanie pôvodného vzhľadu. Orgán ako nástroj, to čo je vnútri, to čo hrá, to zrekonštruoval pán Ján Valovič. Tento kostol je celý významná pamiatka, pretože má 600 rokov, čiže celý kostol je veľmi vzácny, ale orgán samostatný je vzácny a je osobitnou kultúrnou pamiatkou, národnou kultúrnou pamiatkou. Má význam nielen pre náš kostolík a nie len pre obec Vaďovce, ale v kategórii tých starých orgánov je vzácnou pamiatkou, myslím si, že v širokom okolí. Množstvo orgánov na Slovensku nám môže zavidieť celý svet. Máme možno 400 hudobných nástrojov, 400 orgánov, ktoré by sa dali považovať za skvosty, za slovenské historické skvosty. Mnoho z nich je v biednom stave, o ktorých sa príliš ani nevie. Veď toto bola krásna ukážka, hej, až do času, kým sa ten nástroj zreštauroval. Mnohokrát tie orgány zanikli kvôli tomu, že chceli mať väčšie nástroje, modernejšie nástroje a hlavne, že mali veľa peňazí na tú výmenu. V tom lepšom prípade ten orgán skončil kdesi inde v inej lokalite. To je prípad aj tohto nástroja. Totiž vieme, že tento nástroj pochádza z prvej tretiny 18. storočia. Majster Zorkovský staval zhruba do toho roku 1733. Bol to famózny majster, žiaľ z jeho dielne sa nezachovalo veľa nástrojov. Vieme, že v roku 1770 tento kostol kompletne vyhorel. Musel prejsť zásadnou prestavbou, z toho obdobia pochádza aj kompletne mobiliár, to znamená vybavenie chrámu. Takže tento orgán je minimálne alebo zhruba o 50 rokov starší a nemohol byť postavený tým pádom pre tento kostol. Tá výnimočná architektúra prospektu, mimoriadne zdobeného a mimoriadne členitého, naznačuje, že musel stať v nejakom významnom priestore. Martin Zorkovský postavil veľa nástrojov, ale takto krásne zdobených orgánových skrín má veľmi málo. Konkurovať mu môže Nitrianská katedrála. A ďalší podobný nástroj stál v rovnako významnom priestore, v kostole svätého Benedikta v Hronskom Beňadiku. Tento musel stať tiež v nejakom mimoriadne zaujímavom, bohatom a významnom kostole. Do úvahy pripadá napríklad kostol v neďalekom Novom meste nad Váhom. Ja som dnes veľmi šťastná, že po vyše asi 11-12 rokov sa nám podarilo dať už do prevádzky ten náš orgán v našom kostole svätého Michala Archaniela. A verím, že bude slúžiť budúcim generáciám. Ďakujem všetkým, ktorí sa podielali od začiatku až teraz po koniec tej realizácie na jeho oprave a na jeho rekonštrukcii.